Kým Martinského 8-ročného gymnázia sa táto novela nejak zásadne nedotkne, úplne iná situácia nastáva v susedných turčianských tepliciach. 8-ročnému gymnáziu Mikuláša Galandu tak hrozí zánik. Rozhodnutie ministerstva školstva o 5-percentnej klauzule sa dotklo 8-ročného gymnázia Mikuláša Galandu v turčianských tepliciach. Momentálna situácia je taká, že vlastne školský zákon, ktorý od roku 2008 v paragrafe 64 odstavca 4 stanovil, že do 8-ročnej formy, do tej prímy, môže ísť 5 z populačného ročníka v danom školskom roku. Nás sa to dotýka, pretože 5 v rámci turčianského okresu je len 6-7 žiakov. Na základe tohto okresný úrad odbor školstva Žilina nám Otvoril triedu na školský rok 2018-2019. Proti rozhodnutiu okresného úradu v Žiline sa mesto ako zriadovateľ školy odvolalo. Čo sa týka tých vecí, ktoré mesto organizuje alebo na záchranu toho gymnázia. V prvom rade si myslím, že máme v poriadku procesné veci, ktoré boli. Podali sme odvolania, reagujeme proste na tie veci, ktoré sú legislatívne. V odvolaní vedenie mesta taktiež požadovalo, aby okresný úrad povolil otvorenie aspoň jednej triedy v počte žiakov 17. Je to najnižší počet žiakov, aby sa mohol daný ročník v zmysle školského zákona otvoriť. Podané boli už dve odvolania. My sme sa voči tomuto odvolali. Ministerstvo vlastne na to reagovalo, aby okresný úrad to znova prejednal. Na odvolávacom konaní znova potvrdil to rozhodnutie, takže sme sa druhýkrát odvolali. V tom odvolaní sme sa hlavne odvolali na to, že 5 by malo byť z celého regiónu Žilinského kraja, pretože je to územné pôsobnosti okresného úradu odboru školstva, čo je pre nás Žilinský kraj. Ale okresný úrad na toto nereagoval, stále vlastne dával to na region okresu Turčianskej teplice. Do týchto dní zatiaľ vedenie mesta a školy rozhodnutie nedostalo a s napätím čaká, či ministerstvo školstva 8-ročnému gymnáziu výnimku udelí. Štvoročné gymnáziu Mikuláša Galandu bude v školskom roku 2018 a 2019 svoje brány pre žiakov i naďalej otvárať. Ak by však 8-ročné gymnázium zaniklo, dotklo by sa to aj existencie štvoročnej formy štúdia. Celý problém je v tom, že my sa musíme ako prispôsobiť. štvorročná forma gymnázia ďalej funguje. Preto vlastne sme žiadali o tú výnimku, lebo ak tých 5 má byť vlastne v platnosti, aby sme mali nejaký čas sa tomu prispôsobiť. My sme sa s pánom primátorom o tom už rozprávali. Je viacero možností, my sme spojená škola, máme tu prvý stupeň materskú školu, takže jednoducho dá sa tu otvoriť aj druhý stupeň a jednoducho dá sa to udržať aj to štvoročné gymnázium za týchto podmienok. Ale na to potrebujeme čas. Sledovali sme aj kauzu, čo sa týka vlastne celého Slovenska, tých 8 ročných gymnázií a boli sme veľmi sklamaní, že vlastne Bratislava si rozhodla 10 pre svoju oblasť a ostatné Slovensko nechala v tých 5 Považujem to veľmi za neštandard ako riešenie a pre nás ostatných, ktorí sme v iných častiach okrem Bratislavy, doslovne takú facku. Vedenie mesta robí všetky podporné kroky, aby ostalo 8-ročné gymnázium zachované. Žiadame podporu aj napríklad Matice Slovenskej, kde nám predseda Matice Slovenskej vyslovil svoju podporu. Takisto sme žiadali o pomoc ministerku školstva predsedu Slovenskej národnej rady. Takže verím, že naše požiadavky budú vypočuté. Predseda Matice Slovenskej Marian Gešper oficiálne požiadal ministerku školstva a predsedu Národnej rady o podporu zachovania tohto 8-ročného gymnázia. Občania sa tiež môžu k problému vyjadriť a to formou petície, ktorú je možno podpísať aj v elektronickej podobe. Doteraz sa vyzbíralo viac ako 800 podpisov. Turčianske teplice sú strediskom Horného Turca. Tu nebojujem len o Turčianske teplice, ale už ako z okolitých dedín. Či už je to Sklené, Turček, Slovenské právno, Horná štubňa. To sú takisto veľmi vzdialené obce od Martina. O prvý ročník 8-ročného gymnázia pre rok 2018 a 2019 prejavilo doteraz záujem viac ako 30 žiakov. Toto gymnázium úzko spolupracuje so základnou školou školská. V 5. tzv. nultom či prípravnom ročníku tejto základnej školy sa nachádza 22 žiakov, ktorí majú predpoklad študovať v budúcom roku práve na tomto type strednej školy. Dôležitý je aj kultúrny a historický význam gymnázia. Si musíme uvedomiť, že sme pokračovateľom historickým jedného z prvých troch slovenských gymnázií v kláštore pod Znievom. Gymnázium vzniklo v roku 1970, čiže za dva roky budeme sláviť 50 rokov. Osemročná forma vznikla v roku 1993, čiže vlastne osemročná forma je už 25 rokov. Za ten čas vlastne týmito bránami prešlo strašne veľa študentov, ktorí sú úspešní a naša škola jednoducho dosahuje výborné výsledky. Likvidáciou toho gymnázie, aby sme nespravili dobrý krok. Niekedy sa musíme pozrieť, či ten zákon, ktorý je vykladaný, je správny a snažme sa tam spraviť nejakú výnimku alebo sa pozrieť na tú vec s rozumom.